Areál nitrianskej nemocnice a priľahlé ulice ožili 2. mája pohybom, ktorý mal hlbší zmysel než len prekonávanie osobných rekordov. Takmer 400 bežcov sa stretli na štarte jarného charitatívneho behu, aby svojim pohybom podporili tých, ktorí to potrebujú. Bežecké preteky organizovali dobrovoľníci Rotary klubu Nitra Harmony, pomáhali desiatky dobrovoľníkov, ako aj samotná nemocnica a desiatky ďalších partnerov a sponzorov. Osobne som si prešiel s organizátormi trať. Navrhli sme čo najideálnejší prechod cez nemocnicu, aby nám neblokovalo to prejazdy sanitniek, ktoré teda chodia stále celý deň. Čiže toto bola jedna z tých vecí a pomohlo nám aj, že včera bolo voľno, čiže nemocnica sa vyprázdnila. Čo bola najväčšia výzva tohto projektu? Najväčšia výzva tohto projektu bolo to, čo je výzvou každého bežeckého projektu, urobiť veľmi dobre marketing, osloviť ľudí a nájsť tak skvelý tím, ako som našiel pre tento projekt. Toto je vlastne to jadro, vďaka ktorému vznikol tento jarný charitatívny beh. Ste to vy. 3, 2, 1, Trasa začínala vo fakultnej nemocnici, pokračovala cez areál SPUčky a cez areál agrokomplexu, ktorý je naozaj nádherný a bežci nedostanete sa tam veľmi často. To viete, každý z nás to vie, ktorý zabehá, čiže predpokladám, že trasa bola naozaj zaujímavá pre bežcov a to by mohlo byť aj tou premenou, ktorá nám pomohla. Tento rok sme mali také heslo komunikácia, spolupráca a empatia a myslím si, že táto akcia splnila všetky tieto veci alebo všetky tieto hodnoty, dokázala ľudí spojiť a keď sa ľudia spoja aj v dnešnej dobe, tak vedia urobiť fantastické veci. Pre Rotary klub nie je beh o športe, ale hlavne o dlhodobej vízii služby komunite a spájanie ľudí pre dobrú vec. Ich iniciatíva premenila slnečné dopoludnie na silné gesto solidarity so Slovenskou zdravotníckou prvou líniou. Takúto veľkú akciu sme sa rozhodli zorganizovať, lebo ich naozaj potrebujeme. Všetkých nás to zaskočí, keď nás niečo zabolí, keď sa zobudíme a nevieme čo, lebo sa nám zle dýcha. Všetci voláme urgent, utekáme na urgent a nikdy si neuvedomíme, že za tým urgentom je kopa ľudí, ktorí takisto nemusia mať dobrý deň v ten deň a ktorí sa na nás usmievajú a snažia sa nám pomôcť a preto aspoň trošičku ich odmeniť a myslieť na nich a oni naozaj veľakrát potrebujú toho oveľa viacej ako my. Takže pre nich. Je dôležité, aby sa aj zviditeľnil ten urgent, lebo tí ľudia sú prvý ten bod, ktorý je, keď niekto príde do nemocnice a je dôležité aj pochopiť, ako to tam funguje, lebo každý sa chce byť prvý, ale nemôže byť každý prvý vyšetrený, pretože tých pacientov je tam veľa a určite nikto na tom urgente nespí ani nezahála. Je to ťažká robota, tí pracovníci, ktorí tam sú, dávajú zo seba všetko. Máme krásny deň a také krásne bolo aj toto podujatie. Sme veľmi milo prekvapení, koľko ľudí sa zúčastnilo na podporu takejto krásnej akcie. Celý výťažok zo štartovného a dobrovoľných príspevkov poputuje priamo do nitrianskej nemocnice. Spolupráca s Rotary je pre nitrianskych zdravotníkov prínosná. Aj do budúcna budete spolupracovať ešte s Rotary klubom? Ja dúfam. Dúfam a verím, že aj oni s nami a my s nimi a že proste budeme to ťahať ďalej. Vyspierané prostriedky majú už teraz jasné smerovanie. Ich cieľom je modernizácia priestorov a vybavenia na oddelení urgentného príjmu. Práve toto pracovisko je prvým bodom kontaktu pre pacientov v kritických stavoch a každé euro investované do jeho materiálneho zabezpečenia či komfortu pacientov môže v konečnom dôsledku zachraňovať životy. My ošetríme dennodenne, priemerne 131 ľudí prechádza urgentným príjmom každý deň, takže je to naozaj strašne veľa pacientov. Tie priestory nám zatiaľ úplne nevyhovujú
ale teda snažíme sa vyťažiť maximum a verím, že aj v spolupráci s vedením nemocnice určite nájdeme nejaký konsenzus, aby to bolo lepšie, aby sme zlepšili priestory urgentného príjmu. Zabehať si prišiel aj známy olympionik Michal Morvaj. Veľmi rád som sa zúčastnil tohto behu, pretože som chcel podporiť dobrú vec a aj mi to pasovalo pred pretekmi vlastne tých 10 kilometrov, takže sa spojilo príjemné s užitočným a z toho mám veľkú radosť. Takže si to dal tak tréningovo dnes? Áno, dal som si to tréningovo a verím, že o týždeň to na pretekoch na polmaratóne môžem rozbaliť na ostro. Morálne podporiť bežcov a ukázať zlatú medailu prišli aj zástupcovia z HK Nitra, čerství slovenskí majstri, hokejista Marko Stacha a tréner Dušan Milo, z čoho boli všetci úplne nadšení. Tréner mi napísal včera, že či by som mohol prísť, tak som odpísal, že jasne veľmi rád, aj keď pri tých oslavách som nenaspal, ale som rád, že tu môžem byť. Nechýbal ani hlavný frontman kapely Desmod, spevák Kulík, ktorý prišiel s návrhom pre primárku urgentného príjmu. Ešte mám takú myšlienku, mňa napadlo, že to ako nitrianskí hokejisti majú Zorgiho, vy by ste mali mať maskota Urgiho. Urgi! Čo? Hlásim sa ako prvý. Tak to bude ten najkrajší maskot a najlepší, aký by ste si mohli želať. Čo vy na to? To je výborný nápad, určite sa nad tým zamyslíme a do budúceho roka niečo vymyslíme. Jarný beh tak opäť dokázal, že obyvatelia mesta Podzoborom majú srdce na správnom mieste. Spojenie športu a solidarity prinieslo nielen endorfíny na trati, ale aj reálnu pomoc tam, kde sa bojuje o každú sekundu. Radosť mali aj zdravotníci Urgentu. Ich kolega vyhral bežecké preteky na trati dlhej 5 kilometrov. Tak troška dlhšie som sa pripravoval. Ja akože trénujem box klub Stavbar Nitra, tam trénujem pod trénerom Pavol Hlavačka a Tibor Hlavačka, takže oni ma tomuto tiež tak už motivovali. Práca na urgentnom príjme v Nitre je úplne perfektná, aj s kolegyňami, aj s kolegami. Je to úplne proste svetová práca pre mňa. Ja som spokojný. Čiže kolegovia dobre, len s pacientmi je to náročnejšie. Ani nie, aj s nimi sa dá tiež veľmi dobre pracovať. Keď máte perfektnú vrchnú, tak je aj perfektná robota proste. Počasie nám prialo, nikto sa nezranil, všetko bolo nádherné. Ja som absolútne vďačná a dojatá, koľko ľudí sa tu zúčastnilo. Pod hlavičkou medzinárodného mota Služba nad vlastné záujmy pripísal Rotary Klub Nitra Harmony na svoje konto ďalšiu úspešnú akciu. Spoločný cieľ pomôcť nitrianskej nemocnici spojil profesionálov, amatérskych bežcov aj rodiny s deťmi.